Čaute ľudia, zdravia z GTA Show.cz SK a máme tu paranormálne veci show číslo 1. Tak si to trošku ukážeme. Nevadí. Tak si to trošku ukážeme. Dáme si toto. Tak. A máme tu prvú paranormálnu vec. Záhadné blbosti. Takže mali by sa nachádzať tu. Viete si ich nájsť všade. V singleplayer i v motori. Nie je to žiadny mod, nie je na žiadnu manipuláciu, očný klam alebo dačo také. Takže tu ich máme. Na mape to je tu. Tu za týmto kopcom. Je to blízko Nevady, letiska, a sú tu. Tak. Takže toto bude všetko k našej prvej paranormálnej veci. Čus, čus.